Posledný pozemok. Podpis v tieni Bytče. 3. december 1852. Panský úrad v Bytči. Vonku, za hrubými múrmi kaštieľa v Bytči, už krajinu zvieral mráz. December na považí a Kysuciach býva neúprosný, no tu vnútri, v kancelárii fiškála Katonaja, praskal oheň v krbe a voňal drahý tabak. Ja, Štefan Rydeky, cisársko-kráľovský obvodný sudca, som si pretrel unavené oči. Predo mnou na stole ležal čerstvo napísaný dokument. Atrament sa ešte leskol. Nebola to obyčajná kúpna zmluva. Nekupovalo sa pole na žito, ani les na drevo. Kupovala sa hlina pre mŕtvych. Oproti mne stáli traja muži z Čadce. Richtár Ľudovít Madaj a prísažný Jozef Poláček a Šimon Oravec. Mali na sebe sviatočné súkenné kabáty, no videl som na nich únavu z cesty. Prejsť z Čadce do Bytče v tomto nečase, len aby podpísali papier, nebola maličkosť. Ale museli. Čadca rástla a smrť nečakala na lepšie počasie. Staré hroby boli plné. Z druhej strany stola na nich hľadel panský fiškál František Katonaj a úradník Žigmund Krachum. Zástupcovia mocného rodu Esterházy. Pre nich to bol len obchod. Ďalšia parcela, ktorá sa vyškrtne z urbára a pripíše do účtovnej knihy. Čítajte, pán sudca, vyzval ma Katonaj stroho a poklepal prstom po stole. Zodvihol som pergamen a môj hlas sa odrazil od klenieb. Kúpny a predajný kontrakt. Predáva sa občanom mestečka Čadca z panských rolí, zvaných lán, 2 futrá, čiže 3200 štvorcových siah. Videl som, ako Richtár Madaj prikývol. Bol to kus zeme. 2 futrá. Toľko, čo by 2 vozy obišli. Dosť miesta pre generácie Kysučanov. Cena? Opýtal sa Madaj ticho, hoci ju už dávno poznal. Chcel to len počuť nahlas, aby sa uistil, že sa nič nezmenilo. Mal zlosť na to, že Čadca kupuje, čo už takmer 20 rokov slúži svojmu účelu. Že musia kupovať niečo, čo im niekdajší zemepán mohol aj dať. Na znak úcty k predkom, jeho aj ich. 250 zlatých v striebre, čítal som ďalej a zdôraznil som každé slovo. Platné v 20-tníkoch počítaných do kolínskej marky. Splatné do 2 rokov. V miestnosti nastalo ticho. 250 zlatých. Pre panstvo Esterháziovcov to bola suma na jeden panský večierok vo Viedni. Pre Čadcu to bol dlh, ktorý bude ťažiť mestskú kasu 2 roky. Ale v týchto zložitých časoch sporov o panskú zem nemali na výber. Čo iné im ostávalo? Mŕtvych nemožno nechať na ulici. A tých 1000 mŕtvych z nedávneho hladomoru ešte ani nestihlo vychladnúť. To niekdajšiemu pánovi tiež nezabudnú, že sa na nich vykašľal v tom najhoršom. Oni zomierali po stovkách a on chce teraz od nich peniaze za miesto, ktoré je stelesnením tohto utrpenia. Potom som prečítal tú najdôležitejšiu vetu, klauzulu, ktorá menila osud tej zeme navždy. Tieto odpredaté 2 futrá role nesmú na inší cieľ, jedine k pochovávaniu mŕtvych, obrátené byť. Pozrel som na panského úradníka Krachuma. V tej vete bola definitíva. Tá zem už nikdy nevydá úrodu. Už nikdy sa tam nebude kosiť tráva pre dobytok. Panstvo síce predávalo zem, ktorá už bola posvätnou, a teda pre obchod nepoužiteľnou, ale pridávalo aj takú, ktorá stále použiteľná bola. Súhlasíte? Opýtal som sa Madaja. Richtár pozrel na svojich boženíkov. Vymenili si krátky pohľad. Vedeli, že tam raz budú ležať aj oni. Podpisujeme zmluvu nie o majetku, ale o večnosti. Súhlasíme, urodzený pán sudca, povedal Madaj pevne. Pristúpil k stolu. Namočil brko. Ludvík Madaj Richtár. Pero škrípalo po papieri ako kolesá voza na zamrznutej ceste. Po ňom Poláček a Oravec. Nakoniec páni z pánstva a ich svedkovia. A napokon ja, coramme Stefano Rydeky. Keď som priložil pečať a červený vosk sa rozlial po papieri, cítil som zvláštnu ťažobu. Práve sme potvrdili miesto, kde sa končia tisíce príbehov.
Mesto Čadca sa viac nemusí báť o cintorín, zem je kúpená. Richtar Madaj si zložil dokument, uklonil sa pánom a s úctou ho vložil do koženej tašky. Vyšli von do zimy. V Byči sa stmievalo. O 2 roky bude dlh splatený, ale tie kríže na láne tam budú stať dlhšie než my všetci. Píšte do knihy, povedal fiškál Katonaj svojmu pisárovi, už bez záujmu. Príjem 250 zlatých. Pre neho to boli čísla. Pre mňa to bol moment, keď sa z účtovného póľa stalo oficiálne miesto odpočinku. Mestský cintorín v Čadci slúži odvtedy svojmu účelu až do 21. storočia, i keď už ho kvôli kapacite nahrádza nový cintorín na Pánskom vršku, ako sa tento vrch volal v 19. storočí, pri osade u Krkošky.